Hou sa vás ľudia, dneska tu máme bus Karosa B951E. Ideme Prahu. Mohol by som ísť niekedy vrať aj to Brno, ale skúsime raz. Teraz nemám čas na novinky, ale raz si ho hádam. Nájdem. Nadstavíme si bis, my ideme ako proste, nejdeme linku, ale tak to je jedno. My ideme skôr taký nájezd na malú ohradu a odtiaľ pôjdeme 142, takže my si nenadstavíme momentálne Ibis, ale prejazd skôr bych povedal. Nové Butovice, letný Rúžni, nové... Služební jízda, provozovna, Žepy. A, to je jedno. To je jednotka to tam, kde nabrala. Aha. Tak momentálne si nahodím navigáciu, lebo Prahe neverím. Praha. Zúfle Praza. Máme autobus z našej starej sadky Trnavy. Ej, ha. No toto je super. Prikázaný smer vjazdu a ja sa mám šťu posrať, hej? No, tak toto teda je sa systém, čo? No zas Prahu známe, takže víme, kade sa vymotáme. Jasne, ja som to vedel, takže teraz proste ideme rovno. Dojedeme ako keby na Butovicku. Prešiel som na červenú, ale nič nešlo. Určite tam bude kopa komentárov pod týmto videom, keď mi pribudnú odberatelia, že oné, že prešiel si na červenú, to čo si za šoféra a tak. Nuž, ale ja si myslím, že keď nič nejede, tak na tú červenú v kľude môžem jeť, keď tu ešte nie sú ani policajti. Tak, to preprčím. Jakoby nic. Že jo. No tu mi ako vynechali silnica, ale dobre, už sa načetli, už som sa zlakol, že Praha dopadne jak Delpešť. To by ma nasralo, lebo na Prahu mám dosť fanúšikov. Čo na Delpešť ne, takže... Tak idem tu akože 60, vác mi bus nedovolí. Čo sa ani nedivím. Taký šetrný. Ďalkové, a zapnem ich. Počkať, ja môžem ísť stade to na malú. Myslím si, že jo. Zastavím radšej na tej červenej, lebo myslím, že tu by mal som sa nejako prešmrtkať. Je tam jednosmerka. A tu je... Jo, nice. Tak som to trafil. Lebo som tu raz išiel v zónu. Som tu viezol k meninám Nikolu, takže viem. Nebudem venovať priezviskom. Ale som ho tu viezol v aute, skôr bych povedal. No to je nejaké to moje praské sídlisko, takže toto znám. Bohužiaľ, hlásenie mi ide v Prahe len v tejto karose, som zistil. Aspoň si ho otestujeme. Než pôjdeme butovať. Áno, my ideme butovať, teoreticky, no. Tak my sa tu odstavíme ako nejaký butovičák. Jo. A nadstavím si Ibis. A Ibis máme 140. Sa mi to ozýva, proč? No tak som späť.
On bude nejaká malá chyba Avermedy, ale už by sa mohla vedieť prispôsobiť slečinka. Jeden. Tak. Nad malou ohradou. To sme chceli. Je. Malá ohrada, příští zastávka, ovčí hájek. Mne sa to tu ozýva, ale vy to Adam na videu už nebudete počuť to. Neviem prečo mi to teraz robí, ale to odtedy čo som točil ten hokej. A už tam mám nové butovice. Aha. By som sa mohol dostať do tej Avermedy, ale ja sa do nej viem dostať do slečinky, no. To je v prdeli celé. My si nadstavíme teda jízdny žád. 142. No jasné, že tu bude. Stoj! Hej, jasné, že tu je skoro ráno. 235-ka. Ja vím, že jednu nepřestupni, ale tak... My nevíme, kedy jedeme, ne? Tak. Pardon. Nedal ste mi jízdenku? Tak slečno, ja... Kde mám, brate, jízdenky? Promiňte. No tak, co je? Tak pôjdeme bez jízdneho žádu, však chcú ísť s náma, chcú. No tak, co je? No tak, co je? No tak, co je? Nech sa páči. A ďakuj česky, nie nemecky, prosím. Dobže. Nech sa páči a ideme do Butovíc. Tak nad malou ohradou, príští zastávku nám to už zahlásilo. Dnes sa to tu ozýva, jak neviem prečo. Ale prežijeme to. Zostať nemusíme, myslím. Tuto neviem, na čo je tá zastávka. Príšte pôjdu radiť autem, ha? Tak chod si autem, no. Neviem, čo je s tou slečnou. S tou Avermediou, keď mi toto ozýva. Normálne, že to ide na nervy. Ale som tam nadstavil zdroj zvuku HDMI. Ja neviem, čo je za problém. Ale robí mi to fakt od včera, čo som točil z tej PS3. To je celé, čo vím. Keď je zastávka na znamení, nikto nechce nastúpiť ani vystúpiť, tak ideme si dál. Dneska my budeme ohradový turnus, potom ideme linku 219 a odtiaľ by sme mali ísť s druhým busom. A tento nechávame kolegovi. Áno. Áno, kolegovi. Kurník je červená a jedu. Tak, nice. Aspoň šípku, daj mi zelenú, prosím. Zelenú! Až to ozýva. Nechutné je to. Ale omsi! A jak to serem. Idem na červenú, lebo mi nechce dať vlnu. My ideme do Butovíc, proste ideme butovať. Je to také praské turné, toto videjko. To je dobré. Prvne nebo co? Ja to neřídim. Tak žídim, no. Vole. Idem poprvní, to ty nevíš.
No ne v 6 stupni. Tak, chceš nastupovať, spoješ pred nýma. Ako vždycky, ne. A my ideme butovať. Ohlas príští zastávku. Prosím. To je v prdeli. Kde to neřídí? Slečna, keby si chcela vedieť, čo je v prdeli, tak sa mňa na to práve že nemôžeš spýtať, lebo ja vím, co je to v prdeli. A jak to ty nevíš, tak to nevíš, no. No tak nejako sa nám pokazilo aj to hlášení, to je celé v prdeli. Tak zas to není v prdeli. No si zas nemyslím, že by to bolo skôr v prdeli, skôr si myslím, že je to v žiti. Tak. Nevadí. Keď sa nám pokazilo hlášení, to nejako prežijeme, na budúce bude. Funkčné, lebo mám v pláne ísť s ním aj 211, lenže teraz som celý zaspäť, pôjdeme Sorkou. A tam mi to hlášenie nefunguje. Ne, Sorkov, idem z plného zohrady, čo trepem. Teraz tie busy dostriedam. No poďme lidi. Prečo tam mám nad Malovou hradou? To bych ja potreboval vedieť. Nové Butovice. Však sme na Malej ohrade. Ne to bude, pane. No. Peniaze letia za dverami, že? Malá ohrada, příští zastávka, Ovčí hájek. Ovčí hájek, dobre. Som rád, že mi aspoň v jednom autobuse to hlášení ide, takže... Pome, vole, lule, jeď. Dobre. Zas ma bude nejaký Gamenovský buzerovať, že som nedal blinker. Příští je na znamení a jak to poznám, všetci budú chceť buď niekto vystoupiť alebo nastoupiť. Nechám to ďalkáče, keď nejdu autá. No to by nebola Praha, že? Čiže vám si niečo na znamení, je to ako zvykom, že chce niekto vystupovať alebo nastupovať. A nehovorím, pán chce nastupovať. Tak si choď autem. Vieš čo, pane, ja sem vúl, takže vezem dobytek. Lebo ja sem dobytek. Hej, lebo ja som vúl. A keď si ty vúl, tak už vezem dvojnásobný dobytek. Keď vy si myslíte, vy viete, že som pes, čo? Akože prezývka je moja veľký pes, že jo? Ale ja som vúl. Aká je pravda? Sklamáni. Ja som vúl. A proky som zistil, najdôležšie je taký vúl. Hovoril to na streamu. Svišne. On je taký vúl, no. Tak sme vúli. Tak sme hovada, proste, to je logické. Ja som búl, no. A ja som si myslel, že on je prasátko. To. Však Angorak je stále králiček. Proky ho by skoro uvaril. Ako dobre. On uvaril Angoráka, tak mne je dobre, no. Čo už.
Nakonec tam len pil vodku. A ožral se, ale pouze v čistú vodu vravel. No tak, teraz je příští zastávka, čo? Už by si to mohla ohlásiť, slečná praska. Praska coura. No ja viem, čo je, a nehlási. Malá ohrada. Dobre. Příští zastávka Píškova. Tak zistil som, že mi nejako blbne ibis, čo ma nejako extra nepotešilo, keď som v Butovicích, že na Butovicích mi blbne ibis, lebo... Ovčí háje, příští zastávka, malá ohrada. Malá ohrada, příští zastávka, Píškova. Počkaj, ono to na tej... Počkajte, ono to na tej linke dáva len dve zastávky, preto. Tam asi není funkčné hlásenie na celú trasu. Hú. Takže toto je tu troška dobré. No, rozbili ho. Lenže... My ideme 219, lebo určite si u každý budete psát. A to už si dám ízny žádik, že jo. Ej, stoj, vole. My sa tu ideme odparknúť najprv, ne? Lebo som vúl, tak sa musím odparkovať. Keď som vúl. By som to neprežil. Bavorská, jo, nice. Ešte budeme asi, budete mi musieť dať donate za najzovné. Keby mi dáte donate, budem... Spokojný, lebo aspoň si zistím, jak si ma fanoušci vážia. Sto... Počkajte. Moment, nemali sme ísť predtým náhodou... linku... Mám tam poruku. My sme tam nemali z linku, sme išli akú už to, 142, ne? Aha, no to je v poriadku potom, no. My ideme 219, to je logické. Takže 2, 1, 9, 0, 1. Nové Butovice, Bavorovská, no jo. Ale čo je na Ibisu, Bavorovská? Wow. Tak ideme, keď som vúl. Dáme si starý dobrý Shift Z. Keď som vúl, tak si musím vybrať linku, ktorá stojí až predu, že jo? To by sa nesmiel byť vúl. Ja som vúl, no. Ja som vúl, no. Tako, ja to musím potáhnuť až ako inteligent, no. Som to potáhl dobre, no. Takže... Na to, že ideme za 2 minúty, och, ja bych si radej písal skatku. Ach jo. Ty chceš ísť taký se mnou a nemáš kde? Nech sa páči sa. Nech sa páči, kamarát. Dneska celý deň ideme dopravný podnik Praha, lenže fakticky ja tam musím nechať autobus. Mohli by sme teoreticky ísť 219 aj s týmto naspäť, no len ja idem robiť linku pre Arivu zase z ohrady, pôjdeme. 211 a medzi tým mám ešte jednu zákazku ísť na tú 211 zase naspäť na ohradu. Čo znamená, že my si nechlásne robíme dneska prasky turné. Plus fakticky bych mal ísť s týmto busom ešte do galérie Butovice.
dneska si urobíme také praské turné, fakticky, no. Útorok, to vidíte. Hej, ja som si mal posunúť čas, debil. No, to tak býva, keď ste vúl. Zabudáte presúvať. Časy. Len si naskočte, moji milí drahoušci. A ja im otváram zadní, aj tak sa budú srať cez všední, jo? Som nezažil. Nech sa páči. No tak. Když niekto. Už by to pizúka, že meškáme. No tak ideme. Akože všetky linky mi idú normálne, len toto mi trošku. Příští zastávka Nové Butovice. To som nepochopil, jak môže byť príští zastávka Nové Butovice, keď z Nových Butovic sme práve vyjeli. Aha, takže to sú dve za sebou. Ale ja jeden slušne, lenže som vúl, takže vezem dobytek. Nechápeš to? No, aj pán si pekne vystúpil, aha, to je taká polomedzimeská, aha. Takže preto tu stovíme. Ja ti dám lístok, tak neboj sa, nech sa páči. Za jazdy málo kto vie dávať lístky, víš? Rozmýšľam, či som zapol to sprosté hlášenie. Vieš čo som si naložil, tak to vezem. Poprvé, pokiaľ viem, ja som vúl. A ty, keď si tiež vúl, tak vezem dobytek. Plus sám sem dobytek. A som vlastne fest, to je jedno. Nové Butovice. Přestup na metro B. Příští zastávka Nušlova. Dobré. Trošku opozdil som hlášení, takže příští zastávka je Nušlova. Ani nevypnem ti ďalkové, však nič nejede, no. Tak ich nechám tak. Som sa tešil, že si ich vypnem, ale však nič nejede. No je keď sem vúl. Ja som vôl, no. Som vôl. Hovado, teda. Jojo. Aspoň mi pribodli odbery, ale tak. Myslím si, že všetko asi kvôli OMSI. A možno niečo vďaka NHL-ku, ktoré bude. Keď mi z toho blbne Avermedia, ona by neblbla, len problém je ten, že ja nemám na tú dobrú telku a delám to cez monitor a tým pádom už je ten problém, možno že to chce input, už to nechce signál HDMI. Vyskúšať to treba. Tam vždycky mal HDMI vstup či input, to je jedno. To je úplne jedno, hlavne že to slyšíme. Ja, slyšíte to vy. Zatvárať zvere za jazdy vie len frajer. Skôr macher. Nušlova. Víš, teraz ideme na Bucherovu. Nušlova, príští zastávka Bucherova. Bucherova, Ja som to tušil. Kdekeby. Lebo som vúl, preto som to tušil, lebo ja som vúl. Ale dneska si ma najala aj Arivá na jednu linku, ale to mám ísť oné. To nemám ísť z Karosov, jak sme išli v Kojetice. Pojedeme s Orkov. Mi vypadol šofér, že máme zaskakovať, tak. Vôbec sa neteším do depa Arivy, to je jediné, čo má na tom. Plus ešte máme ísť modraný. Dneska.
235. Jednu přestupní, prosím. Dobre, či nakoniec to nepôjdem z tú arivu. Je to možné. A jeden dál. Chlape, nemôžete řídiť normálne. Fialce. To by sa zišlo robiť na stream takéto turné, a ne na one. Takže nám to vlastne aj prestup na linku B označilo, takže 219, nepôjdeme spak. Ideme teda pre tú arivu a potom spravím ešte one. Mali ísť dlhým. Počkať, ja som mal ísť vlastne ešte tú onu s týmto, ne? Do oného, tak to si spravíme. Krásne, že si mi prišiel popšať, dobrý deň. No to mi pol trasy nepovede už hlášení. Nové Butovice, přestup na metro, B, příští zastávka. Příští zastávka Mototechna. Bo odmítá hlásit. Nušlova, příští zastávka Bucharova. Neviem, asi keď moc zatlačíte hlášení, tak ono si to automaticky myslí, že idú Nové Butovice. Nové Butovice, přestup na metro, B, příští zastávka, Nušlova. Kašlíme na ňu, no. No každý si jednak myslí, že ja sa tu mám parádne odstaviť, no a my jedeme dál, no. Smer Nové Butovice, tak jedem tade. My ideme teraz inú linku a my by sme si mali dať teoreticky, nie že porucha, ja bych tam dal dopomalo Praha. Dopravný podlník Prahy, takže jedeme dál.
Dobre, a my ideme smer Nové Butovice, takže som zvedav. Ja som vôľ, takže to spravím na hovado. To je teda na dálnicu, no. Super. Nevadí, práve sme ešte, som nevidel youtubera, čo by išiel po diálnici, takže si to natočím pekne. Pán, že tu nahráva, keď ne, tak Avermedia pôjde pekne na reklamáciu. A von si som ešte nešiel ani vôbec ja po diálnici. No je dobre. Ale však by musí tu byť aj niekde výjazd, nie? Poznám Prahu tak dobre, takže aby som neskončil v Brne alebo v Bratislave. A to ešte idem 60. Ale ideme vlastne popri trase 219, ak som pochopil, 219 a... No tak ale my by sme už niekde mali tu vylízať. No vylízať sa mi nechce, ale vyliesť. No tak... Toto... Celé v prde. Bavorovská pauza. Ja som tam mal asi zájsť do prčíc, no nevadí. Zrušíme si jízdny žád a hotovo. Tak asi celú dobu idem koľko, no. Centrum Motol. Je z druhej strany ani nie je dokončená tá diaľnica, no. Jojoj. Aj to som šiel do Mrvil pekne, no. Pekne rovne a jedeme. N Butovice, Bavorovská, jo. Tak my ideme do Butovic. A myslím, že sa dá aj naspäť na tú diaľnicu vliezť, ale tak neviem kade. Takže smer Butovice. My jedeme po diaľnici, tak to tak dopadá, keď niekto jede po diaľnici, ne po diaľnici. Nušlova, vidíte, už sme tu. Na červenú, na hovado. Každý normálny človek by odbočil. Ja si to pekne tuto nadjedu a vycúvam.
No. Galéria Butovice, to pekne ideme, no. Vrhnem sa na ten Ibis, takže 780.01, abych nechal. Galéria Butovice. Čím ešte musíme si pricúvať. Ďako Rasťo. A ja to medzi tým, je tam pauza, ale už by som mal asi mať zohriať tú lievku, tak by som asi mal to strínuť. To nie je až tak dlhé to video. No, predok zavrem. Táto linka je zadarmo, tak podľa mňa na čo bude. No tak keď chceš listek, musíš si počkať. Odkedy sa za tieto linky platí, ja neviem. Danko. Prosím, celodenní jízdenku. Jednu přestupní, prosím. Danko. Prosím, celodenní jízdenku. Pretočím si čas, nech tu nestrčím jak hovado. Aj tak som hovado, som aj bez toho. Lehce nastupovať. Čo je viac jak dobré. Bo to by bolo pekný špatný. Ale chcú je znáňaj, debil. No a my sa vrhneme na linku. Ešte čo som si naložil, to je moja vec. To proste vezem. Vy teda řídite, to je hrůza. Jedete ako blázen. Preto jedem ako blázen, lebo ma to nebaví. Video fakticky bude mať, že deláme bordel v Praze. Ja keď židím, to je krása. To je holka. Příští zastávka Galerie Butovice. Tak na jízdenko sa čaká, lebo mám zavretú kasu. Môžem predávať, ale musíte vydržať. Haló, vnímate mňa. Dobre.
Anka. A jesmím si asi podľa mňa špekulujú a vopred kupujú lísky, aby mali. Tento bus nechám kolegovi, lebo ja idem robiť pre Ariu, tak dneska sa asi do toho klbak nezmestí, do tohto špeciálu. Vidím. Nice. Nové Butovice, přestup na metro B, konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Dobré. Dobre, všetko ok, to je dobre. A bus nechám kolegovi, nech ho odnese do garáže. A zatiaľ ste... Tak už sme späť. Momentálne my pôjdeme linku 211, lebo väčšinou chodíme túto linku 235, takže my ideme dneska 211. Nahodíme si zase jízdny žád a je to také praské turné, už bohužiaľ si myslím, že asi na konci 235-ku nejedeme, 211, ešte raz to zapakuj. My jedeme 211, no tak 211-ka asi momentálne odpočíva v pokoji, jak som pochopil. No jo. Tak keď chcem ísť 142, tak proste nejede. A keď chcem ísť 211, tak tiež nejede. To si ze mne deláš ty vlastne prdel. Teoreticky, jo. Mňa sa ma jeden pýtal, jak sa toto dáva. V tomto onom spodnom máš busečko fakticky a tu si dáš Prahu, keď ideš Prahu a tak ďalej. A nazvoma volíš bus. Takto dom si funguje. Tak býva a potom by ti tam malo aj tie dolní kovnice fungovať. Niektorý mi to písal v komentároch, že mu to proste nejede. To si ty dela se mne prdel! Ach jo, no to je celý jízdny žád tak na hovno. Tak, nejako rýchlo sa nám zvečernilo, podľa mňa. Jaj, tak. Takže 142 je v tomto ako v jízdnom žáde. Tuto ide len 235 večerný.
A no, tak bejva, keď je niekto vúl, tak je vúl, že jo. Tak jo, ideme predsa Nové Butovice. Takže ideme až ráno, čo je škoda fakticky, teoreticky. Zárivu, ideme linku 211. No ja bych to mali polačno tam ani nenechával, lebo my sme sa museli spraviť pekný nájezd. A myslím, že 211 je spoj. 211, 000. Vyznačil sa vzadu, vyznačil. 0,2. Plat. A toto je smiešné, v Praze mi nefunguje pražské busečko. Takhle. Nové Butovice, ideme butovať. Takže hlásení sme si užili dosť. Čo bohužiaľ svrke nemáme zatiaľ tuto, aspoň v Praze ne, niekde to v iných busov blbne, tuto v Praze, na sorke no. Ale vidíte, nájde nám aj busečko dobre, to musíme znamenáť to, že musíme zvolnať nové. No jasné, keď ja som vúl, že jo, a neviem si zistiť, že my ideme o 54 minút, teda že ideme fakticky skoro od 5. Čo tu budem toľko čakať, to si radšej pretočím i znak. Zasvietilo samo. Keď som vôl, tak som vôl. Tak sa páči, vole. No, som mu trafil, čo som chcel. Počkajte, už sa nám tam dáva spoždení. No. Jasne, prejdi si cez mňa. Takže. Vypnem to ďalkové.
Ok, ja som vôľ. Ja viem, ale ja som vôľ, tak vydrž. Vnímam. Všechno vnímam, mojko. To si ani vy netrúfate za jazdy vydávať, akože predávať lísky, čo? Ani by sa nemalo, teoreticky. Červinského Pišková. Nemo bývalý kolega. Typické, že Arriva meška, že? Malá ohrada. Dobrý den. No, tak teraz mám na deti jak svinia. Či hájek. A myslím, že už my ideme butovať pomaly. Tak my máme na deti jak svinia. Akože na skok, to znamená, že ideme 15.503, tak ja si to pretočím na 2. Aj tie sekundy môžem pretočiť rýchlo. No, akože 2 dní ideme po Praze, takže akože turné, no. A my ideme teraz už butovať naozaj. Jo, ideme butovať. Keď som stihol zelenú. No, teraz som to spravil jak hovado. Však ale aj tak som vôľ, takže... Nebo co?
No dobre, než si doplním zásoby, si buchneme aj jednu spriteku. Oh, jak sa parádne zabugovali tie dvere. To je srandovné. Všetko OK, väčšinou sme boli na dieti, ale tak nadbeh. Dáme si zase sprite. No dá, ja idem. Ja pokračujem ďalej, idem teda vlastne, neviem na čo som vypínal motor, len teda musím to strihnúť, to je celé. Ja si dám služobný jízdu. Porucha dám vozu. No a ja proste idem smer Modžany, takže za chvíľu majte, ja dojdem s týmto autobusom, idem do Modrán prázdny, to znamená, že už Butovic nejde žiadna linka, mohol som ísť metrem, ale keď musím ísť busem, tak musím ísť busem, no. Takže idem do Modrán, takže zatiaľ strich. Ani neviem, kade sa do tých Modrán ide. Snad už tu, ako tak. A tým, že ideme vlastne večerný spoj víkendový. Z Modžan, tak. Tak ja by na tomto míste mám manipulačný jízda. A ja si rovno bych naštaloval 6, 7, 8, 9, zapíme, svetlá. Menu. My ideme 139, 00. Tu ideme 02. Příští zastávka, cukrovar Modřany. Příští zastávka je na znamení. Počkaj, my sme v Komožanek, takže to povedeme 02. Dobre. Zruš a dáme jízdny žád. Menu, jízdňák. Plat. Hotovo. Ideme o 12 minút, tak ja byť sebou, tak si pretočím čas, ale tak. Ja som tam mal ešte aj ropy, ale mal som si predsa hlásenie DPP. Takže pekne si pretočíme čas, ideme až 49. Vieš čo, ja som Vul, takže vezem dobytek a slečná, to není v prdeli. Keď chceš vedieť, čo je v prdeli, tak vylezem z kabiny a ukážem ti to. To bolo zase perverzní, podľa mňa. Ja ti to neukážem. Spokojný? Zapneme aj ďalkové, nech lepšie vidím, ale ich budem vypínať, lebo Modžanek jazdí víc aut, jak v Praze. Kúkam. Neviem, tento autor by tiež mohol teda potom urobiť ten Modrany tak ako na štýl, že akože dokončí to smerom akože jak Prahu. Bol by mu za to vďačný. No dobré. Keď ja fakt to nevedím a už. Příští zastávka, cukrovar Modřany. Příští zastávka je na znamení.
Takže budúca zastávka je na Znamenie, čo som z toho vypočul. No. No a Modrán mi fakticky končí praské turné. Ja som si medzi tým kúpil ďalšie dve spriteky, takže si teraz jedného dáme. Niekde na zastávka a druhého si dáme na cestu naspäť. Ne, jedného si dáme na medzikonečnej a druhého na konečnej, no. No tam budeme chvíľu pauzovať. My sme komožanský bus. Som si ho poučil do Prahy, no. Na Arivu. Ešte máme aj zelenú, no. Ako naschvál, keď je von si niečo na Znamení, tak chce niekto vystúpiť. A kašlem na to, ja to spravím takto na hovado. Aj nastupovať chce. Modřany. Příští zastávka nádraží Modřany. No tam je vlakové, električkové, tak snad stíhame električku. Tu už tú navigáciu zapínam len z okrasy, lebo Modřany už poznám. Tresklo na červenú, že jo, som celý ja. Čo keď som vôľ, tak sa nestežuj. Akože som veľký pes, ale som vôľ, no. Ja som vôľ, no. Zimu, ale ja neviem, kde tu je topení, môj milý. Tak ale, tak... Si myslíš, že tie jízdenky mi tlačím z prdele, alebo čo? Keby, no, takú jízdenku bych ani nechcel, ktorá jede z prdele. Tom zvoní mobil. Pokneš spíkať. Nech sa páčenka, harante. Neviem, čím tu nadstavím topení, ale tak... To je jedno. Nádraží Modřany. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Zastávka obchodní náměstí. No tak, dobré, už jedeme. Aj keď mám síce na dieti jak prasa, ale dobre. Tak ja som vôľ, ja nie som prasátko jak proky, ja som vôľ, no. To je logické. Nevyhral, ja ti hovorím, že vodičák nemám. Chlape, nemôžete řídiť normálne. No ne. Lebo řídim normálne. Tak židím klidnej, tak čo sa rozčuluješ? Páči sa. Nech sa páčenka, slečinka. Nedala by si si so mnou niečo? A vy? Tiež ne? Dobre, tak som smutnej. A keď som smutnej, tak pláčem. A keď pláčem, tak prší. A keď prší, tak sú povodne.
Viete čo ľudia, dajte mi like aspoň kvôli Katke, lebo sa mi snívalo, že vraj pláče. Je to dobrá kamarátka a dajte like, aspoň nebude smutná a nebude plakať. A vypočujte si hlasne. Příští zastávka na Havránce. A keď nebude smutná a nebude plakať, tak prestane určite na 100% pršať. To je, keď Angorak pláče, ale Angorak momentálne nepláče. No ja neviem, asi začnem tiež plakať a ten dáš bude silnejší. Som smutný, hej. Tak akože ja som dobytek, lebo som vúl, ty debil. Keď si to nepochopil, ja som vúl. Ja som vúl. Ja som vúl teda. On povedal, že nejsem dobytek. Že nevezem, že vezem lidi, ale ja vezem aj lidi, aj dobytek, tak by to mohol pokopiť. A on keď je vol, tak, alebo vúl, tak taký vezem dobytek. To je logické. Ja vždy vezem dobytek, ja nikdy vom si nevezem čisto lidi. A ty nám takého Schumachera. Znandy. Veľký pes. Ale najnovšie, Andy veľký pes, sa zistilo, že je vúl. To je ako nej. Áno, však je proký, však je vúl. Ale som si myslel, že on je prasátko a on nakonec je vúl. A všetci si o mne myslel, že som pes a nakonec som vúl. To je to najväčšia sranda, že som vúl. Sú proste hovado. Tak hovado som, keď komentujem, no. Aj ten hokej ale bol dobrý, no. Aj mi to posralo celý počítač, lebo... Kýľbe, štvrť! Trezgo na červenú! Wow! Až nadskočil, teda rivácky sor. Dám takú svinu v nemčine. Už Nemci sa prevážajú v Praze, to potom tak dopadá. Aha. A nejaká reťazka. Ja som vúl. Nech sa páči, slečna. No, tak ty ma nevykoužíš, tak dobre. Ja by dám aspoň lístek. Pilova čtvrť. Příští zastávka, Družná. Ja som vúl. Vidíte to, že som vúl. Takže príští zastávka Družná, takže tak no, už bude konečná. Aha, bú za bicykel, tu nič nesmí ísť, aha. No. Tak som vúl. To vidíte, že som vúl. Keď si predstaví zviera značky vúl, tak mi je to na smiech. Bo vúl je fakticky hovado. Akože to je akože niečo ako vol je volačo od kravy, ne? Alebo je aj bík, ale akože nepoviem si, že som bík, keď som vúl, ne? Konečná zastávka. Aj si vystúpili všichni. Ale my jedeme dál. Odum. Že jo. Všetko OK. A my ideme rovno naspäť. Už mi vre počítať, že dúfam, že to točím. Už by ma fakt šlak trafiť. Lebo som vúl, no. Nemal inej farby sedačky? Keď mal, tak to nevadí. Vôbec to nevadí. Brr.
Jeden si dáme, spríte. Máme si prepiso. Lesne to nacúvam. No som vúl. Ja som vúl, víte, ne? Tak som to hovoril, že som vúl, no. Nevypnem si oné, len si presunieme čas, lebo tu nechceme väčšine čakať. My ideme koľko? 0,6, tak dáme tomu... Juj, tak dáme aktuálny, 20 a... Puchnem. 0,3, aby sme mali dosť času, len... Sakrišo. 22. Jo. Ja som vúl, víte, ne? Však sa hovorím stokrát, tak už asi viete, že som vúl. To je stopka, aj keď neviem na čo. Radšej z bezpečnostného hľadiska som sa tam aj nedíval na ten oklam. Paskval som tam zašiel na ten retarder, lebo je to špeciál. A ono to preto to nefunguje v Prahe. O ten sore naštelovaný viac do modran, tak preto nešlo tam hlásenie. Lebo som vúl, no. No tak si zase pretočíme čas, lebo tie 2 minúty sú akceptovateľné, ale tak... To je vedľajšie. 3, 2, 1... Babička! Aj tak najdete sem, no tak... Máte smolu. Chcete ísť do zadku, tak vás nepustím. Mali ste ísť do predku. Príští zastávka. Alka, Tylová čtvrť. Takáč sa normálne rozosviel. Tak to nechápem, kto ide vo zastávku len. To nie je v prdeli, slečna. Babička si vystúpila. A jakou, moja milá? Tu máš jízdenku. Bo si nepovedala akú, tak máš akúto. Ale to Brno by mohol skúsiť, len mne sa tam neľúbi ani navigácia, keby mi to fungovalo. Akože idem na červenú, pekný frajer. Tylová čtvrť a příští zastávka na Havránce. Příští zastávka na Havránce. Babka, chcete jeť se mnou? Asi chce. To chce. Hej, babička, aká čiperná, buzi od onde odbieha a ide si až dopředu. Hej, a vy nemáte prízvuk starej babky? Že už tiež niekto nadaboval, myslím, že... Riz darma. To delal.
Na Havránce. Příští zastávka, obchodní náměstí. No já jsem ju tam skoro nehal, ale tak nechám si zákazničku. Já idem jak někdo, keď dokáže jít z červenou. Já riskuji jak Fittipaldi, tak já s červeným sorom. A už jsou miniony Fittipaldi, keď vidíte jak jazdím teraz. Dobrý večer, no. A už dobrú noc pomaly, ja už idem akože končiť, ja nemám nočnú, víte. Ne. Obchodní náměstí. Příští zastávka, nádraží Modřany. Nebol byste trošku slušně, vezete lidi, ne to byť. Ja ti ho aj rád vyťukám, len vydrž. Tak sa páčenka. Neviem, či si ho raz nepoučím aj do Vsetína ten bus. Že z Prahy do Vsetína by jel takú štreku. Ja som bol raz aj na tých kolajach autobusom. Vieš, niekedy môžeme ísť. Skúsiť. Není to ale sranda, no. Chcem mám na deti jak prasa, ale tak to už akurát skončilo. Nádraží Modřany. Přestup na linky S a další vlakové spoj. Dej. Tak ešte, že mám také kreslo, aké mám, aspoň mi to... Aspoň mi to napodobnuje ten autobus, ako sa vezem, ne? Že mi to natrása prdel. Mám tu dobrý simulátor, no. Ešte by to chcelo aj ten volant a to natrásanie by bolo ešte lepšie. Příští zastávka je na znamení. No ako vždy, niekto chce nastúpiť. Ja som nechal otvorené dveže. Nepočul si, Harant? Příští zastávka je na znamení. Takže. Ja som Schumacher, ja som Andy veľký pes. Pokiaľ. Je to niečo. Nehovorí. Ja som ho tak pomaličky zobral, aby som tu nemusel staviť, aj tak som musel zastaviť, aby som si zavřel dveře. Cukrovar Modřany. Příští zastávka Komořany. Komořany, no pať. Příští zastávka Komořany. Komořany. Příští zastávka Komořany. Hej, skoro si pipli teda.
Ja by ich mohol zastaviť, ale tak... Mi vedia najskoro pípať. Komořany, konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Počkajte, ja to musím potáhnuť, lebo som vôl. Dobre, jak sa vám toto videjko s celou Prahou fakticky ľúbilo, môžete zadať lajčík, odber alebo koment. My si ešte rýchlo dáme posledného sprajta a autobus idem dať do... Idem ho dať do depa, on si tu počká na ďalšiu zmenu. No tu proste niekde odsparknem ho takto. Kvôli iznemu. Všetko OK, to som rád. OK, môže byť aj KO. Tak. Vypnem to ďalkové, lebo ma šul ruša. Aj tam môžeme ísť, ale ja chcem ísť sem. No tak z istých bezpečnostných dôvodov to ani nejde moc, ale tak... Posunem tu dopředu. Tak do trávy. Dám tu cik-cak. Nejak na výkylovke, proste cik-cak. No, vidíte, už som ho rozbehol hneď. Ale my sme Arriva Praha, takže... To už je lepšie, Arriva má aj tieto spoje. No. A tým, že sme volové, si dáme ešte jeden sprite. Dobre, ak sa vám videjko ľúbilo, môžete zadať lajčík, odber alebo koment. Ja sa musím z Prahy dostať rýchlo domov na Slovensko a vypneme svetla. Okrem svetel som nechťať vypol aj natáčanie, takže sa za to omlúvam a za taký strich. Že ak sa vám videjko ľúbilo, môžete zadať lajčík, odber alebo koment, tak a ja dúfam, že to natáčanie fungovalo počas celej Prahy, že som to nevypol až teraz. Nechcem družná. Ja chcem ten obrázek bus. Kurník šopa. Tak sprostý ibis. Zruš. Keď je manipulačný jízda, už by to malo jeť.
Takže ak sa vám videjko ľúbilo, môžete zadať lajčík, odber alebo koment a majte sa krásne, užívajte si život, čisto a bez riechu. A zdar akcip a čau. Sevas.